Už dlho som nevidel škótsku hru medzi top veľmajstrami. Čauky mňauky z Eva z Myšik a vítam vás pri partiách 6. kola Tata Steel Chess 2024 Masters. V tomto videu si pozrieme partiu Gukesha, ktorý hral čiernymi a vyhral s holandským veľmajstrom Jordan van Forestom. Poďme sa na to pozrieť, ale ešte predtým nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, s čím ma veľmi potešíte a budeme môcť takto točiť ďalšie videá, alebo like a komentár tiež, či napríklad hrávate škótsku hru. No, Jordan van Forest začal vlastne týmto ťahom D4, čo vlastne je škótska hra, výmena, prišlo dáma F6, no a tuto je vlastne veľmi rozpracovaná teória, ale hneď ten biely zahral taký, možno nie úplne tú hlavnú líniu, že jazdec na B3, prišlo dáma G6, teraz napadá toho pešiaka, keby vlastne strelec niekde odišiel, F3, takisto bol napadnutý ešte takto, bol napadnutý aj ten pešiak na E4, takže on si ho pokryl takto zvláštne, že vlastne odkrýva si to pole F2, je to zaujímavá výstavba, asi prvú takúto partiu vidím. Strelec na D6, čo je tiež zaujímavé, pretože väčšinou teda on zvykne chodiť na C5, ale teraz tam nemôže ísť práve kvôli tomu jazdcovi na B3 a tým pádom vlastne nevie sa dostať na túto dlhú diagonálu. Jazdec na C3, jazdec E7, F4, strelec na B4. OK, tak teraz vlastne si dal toho jazdca do väzby, uteká od nejakých možno napadnutí a zároveň si vlastne pripravuje D6 alebo D5, aby mohol vyvinúť strelca. Prišlo F5, ten biely to hrá tak veľmi zaujímavo, že vlastne tú dámu, ktorá vlastne zvykne bývať ešte v tomto čase na D8, tak hneď ako keby atakuje pešiakom a ona teda si musí hľadať miesto, kam sa schová. Prišlo dáma na F6, strelec D3, zobral na C3. No, a tu sa dostávame možno k takému prvému kľúčovému rozhodnutiu toho bieleho, že vlastne on obetoval pešiaka, ale má za neho vlastne náskok vo vývine. On zahral teraz strelec na D2 samozrejme, lebo visela väža. Je napadnutá dáma, on musí dámu ustúpiť na F6. A máme takú zaujímavú pozíciu, že biely má o pešiaka menej, ale teda má jednoznačnú iniciatívu, má oveľa lepší vývin. Tá dáma je tu teda taká ako keby, že môže byť veľa krát rôznymi spôsobmi napadnutá a čierny musí dokončiť ešte vývin. No, prišlo teda malá rošáda samozrejme, veľmi logický ťah, D6, král H1, možno tak preventívne, aby vlastne túto nedostával nejaké šachy, strelec na D7, A4, jazdec na E5, je napadnutý ten strelec, v podstate ten čierny asi aj chce ako keby pomeniť figúry. Dáma na E1, jazdec 7 na C6, väža B1, teda ak by ten čierny spravil veľkú rošádu, tak biely vlastne už je hneď nachystaný na tom B-čkovom stĺpci na prípadný útok. No a zároveň, ak by spravil malú rošádu, tak vlastne tu sú nachystaní opäť títo dvaja strelci, je tu nachystaná proste väža, ktorá dokáže nejak rýchlo proste sa dostať do nejakého útoku. Nepríjemná situácia pre toho čierneho, ale vlastne to je tá iniciatíva, ktorú musí mať biely za toho pešiaka. Prišlo A5, jazdec na C1, jazdec na B4, dáma na G3, H6, jazdec na E2, no a tu sa ten biely teda nejak tak preskúpil a čaká, čo vlastne spraví čierny so svojím kráľom. A čierny teda spravil G5, také veľmi ako keby ambiciózne, iniciatívne, to znamená, že dáva najavo, malé ošada asi nebude, veľkú si ešte necháva ako keby do zásoby, ale minimálne teda ten Gukesh sa pokusil o taký ako keby útok na tom kráľovskom krídle. On to vyhodil, mimochodom je napadnutá vlastne dáma, mimochodom to vyhodil, tak sa volá ten ťah, dáma krát G6, no a tu zase pre zmenu ten biely stojí pred zaujímavým rozhodnutím, že či meniť dámy, on tie dámy nevymenil. Môžeme si povedať, že ak by ich vlastne vymenil, čo by sa stalo, on by to zobral pešiakom a zrazu vlastne oveľa lepšie stojí ten čierny, lebo dámy zmizli zo šachovnice, tým pádom ten král už nie je v nejakom ako keby takom ohrození a poviem príklad, že po nejakom král na E7, zrazu jeho králi viacej v centre a vlastne veže sa pohodlne vedia preskúpiť, kam budú potrebovať a hlavne teda ten čierny vlastne dobíja aj pešiaka napríklad na tom D3, lebo tuto je to dvakrát napadnuté. Preto on tie dámy nevymenil
ale ustúpil dámou na F2, čo sa ukázalo ako jednoducho chyba, pretože prišlo jazdecké a DTI, napadnutá dáma musí zobrať aj jazdecké a DTI. Teraz vlastne materiál je vyrovnaný, čierny má tempo, lebo napadol tú dámu, a zrazu vlastne po tomto G-čkovom stĺpci sa ukáže, že ten čierny má oveľa ako keby rýchlejšiu iniciatívu v útoku. Prišlo dáma na D4, je napadnutá veža, pozor, je napadnutý jazdec, on zahral veža na G8, teraz nemôže brať jazdca, môžeme si ukázať, lebo by došiel šachmat, takže musí ako keby pokryť ten šachmat, zahral jazdec na G3 a prišlo jazdec na C5, teda vrátil sa z toho napadnutia a zároveň, čo je dôležité, keď je pole B7, to je napadnuté vežou. Takže takto sa preskúpil, výmena, a má zrazu vlastne ten čierny o 2-4 o dvoch pešiakov viacej má útok. A čo teraz ten biely, ako pokračovať ďalej? Jeho posledná ako keby nádej je vlastne ten král v centre, ale teraz ten Gukeš teda veľmi pekne to vyrieši. Sledujte, prišlo jazdec na E6, napadol. On teda sa snaží samozrejme ako keby otvoriť tie stĺpce na toho čierneho kráľa. Takže on dal jazdec na E6, napadol tú dámu, dáma uhla na B2, teda ak by došla ošáda, tak vlastne tu hneď dojde mat. Prišlo strelec na C6, kryje je to B7 a zároveň napáda na G2, veľmi pekný ťah. Zobral na D6, no a teraz prichádza taká tá perlička, ktorá sa mi páči, že hneď zahral veľkú ošádu. To pole B7 je kryté, vežu vlastne dáva hneď ako keby do útoku na nejaké aktívne pole, no a on aj zobral na tom C7, teraz v podstate stav materiálu je úplne vyrovnaný, zrazu ten biely vlastne tých dvoch pešiakov dobral, samozrejme toho pešiaka na C7 vieme kedykoľvek zobrať, ale toho môžeme nechať stať a on išiel vežou na D4. Možno akože podľa počítača je presnejšie veža na D3, ale teda jeho plán bol vlastne tú vežu presunúť cez H4 na toho kráľa, čo uvidíme za chvíľočku. No a tu tá obrana vlastne toho bieleho začína byť pomerne komplikovaná. Ten čierny, napriek tomu, že to tu vyzerá tak pomerne vetcho, je pomerne dobre ako keby chránený. On toho pešiaka vlastne aj nechce brať, aby zbytočne nejaké šachy nedostal cez A5 a podobne. Takže hneď zahral veža H4, hneď ako keby nachystáva ten útok, veža C3, jazdec na C5. OK, teraz sa to zdá, že vlastne ten jazdec je ako keby na branie, ale pozor, ak by ho zobral, tak ide v podstate taký, no asi aj mat, lebo dáma krát G3, teraz on môže zobrať, nemôže vyhodiť, lebo král je vo väzbe a vlastne hrozí jednoťahový mat na tom H2, čo v podstate ani nemá ako veľmi bráni, možno nejakým strelec na F4, veža H2, král na G1 a dáma krát G2, dáma krát G2, veža krát G2 a je to mat. Takže toto vlastne ani nemôže zahrať. To znamená, že prišlo, áno, on zahral teda veža na E3, zobral na A4, ešte teda akože pešiak domov sa vždycky zíde, aj keď je to také zvláštne, možno počítač to kritizuje, že mal sa hneď sústrediť na toho bieleho kráľa, ale tak prečo nie? Veža na F6, dobre, takže aj ten biely chce ako keby kusnúť, dáma G7, pozor, teraz tá veža je ako keby v takej väzbe, alebo tá veža s tou dámou je vo väzbe, ak by veža niekde odišla, len tak halabala, vezmeme dámu na B2, strelec na C3, pokryl si a zároveň vlastne teraz napadol, hrozí napríklad aj napríklad nejaké veža na C6, je napadnutá dáma, takže musí to nejak riešiť, prišlo dáma na G5, samozrejme ustúpil, dáma na E2, aby si prípadne teda aj tú dámu presunul tuto niekde do obrany, ale zároveň niekde aj hrozil prípadnými šachmi. Prišlo jazdec na E6, on sa teda snaží zablokovať ten stĺpec Ečkovi a veža na F5. No a tu prichádza krásna už kombinácia toho Gukeša, ktorý vyslovene cítil, že v tej pozícii niečo musí byť. Našiel to, našiel ten najlepší ťah, strelec krát G2, pozrite sa, aký krásny šach. Ten strelec je teraz možný ho vyhodiť aj dámou, aj kráľom, ale ani jedno nefunguje. Ak by to zobral dámou, tak ide jednoducho dáma na E3, hotovo.
A ak by to zoberal kráľom, tak v tejto chvíli vlastne ide dáma krát F5. A jazdec nemôže vyhodiť dámu, lebo kráľ je vo väzbe. A toto je tiež v podstate už také, že KO. Takže strelec na G2, on teda ustúpil kráľom na G1, nuž ale ten útok vlastne pokračuje. Ten Gukeš obetoval ako keby dočasne dámu, napriek všetkom zoberal dáma krát F5, opäť fantastický ťah a tu už vlastne tá pozícia bieleho totálne kolabuje. V podstate toto už je taktika, ktorú mal ten Gukeš spočítanú. Jazdec krát F5, strelec na F3, šach, vežou a napadnutá dáma, on musí ustúpiť. Strelec krát E2, vložil jazdec na E7, šach, vidlička, zobral, ešte jeden šach, uhol, zobral teraz vežu, ustúpil strelcom na H5, jazdec krát H6, jazdec na C5, išlo ešte král G3, jazdec šach, teda aktivizuje svoju figuru, král na F4, strelec na G6, hop, pokryl si toho jazdca vlastne dvojnásobne. No a Gukeš má o dvoch pešiakov viacej ešte navyše na tom dámskom krídle spojených a v tejto chvíli sa bielý Jordan van Forest vzdáva, pretože tá koncovka je v princípe prehratá, nakoľko ten čierny si ľahko postaví dámu. Priatelia, veľmi pekná taká útočná partia, hlavne teda, že zvolili možno menej tradičné otvorenie škótsku hru, čo bežne nevidíme. No a ja vám ďakujem za pozornosť, za váš odber, za váš like, za váš komentár a teším sa pri ďalšej partii z tohto 6. kola Tata Steel Chess Masters 2024. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.